medzi aprílom a májom. Bojím sa, že v tých šatách budem vyzerať tučná. Budem sa mu páčiť. Bude sa mu páčiť moje telo. A čo to brucho? Tie jazvy po striach. Ešte stihnem schudnúť 5 kg a budem mať aspoň sexy dekolt. Škoda, že nemôžem mať predĺžené vlasy. No ako budeme vyzerať na fotkách, podľa mňa aj on bude šťastnejší, keď budem viac lean. Tí predtým chceli, aby som chudla. Haló. Ty si nositeľka svojho tela a nikto iný. Prestaň. Kým sa nezmieríš so svojím telom a nebudeš ho mať rada, efektívna zmena, ktorá bude stála, sa ani neuskutoční a budeš mať len jojo. Áno, ale prestaň, okamžite prestaň. Miluje ťa so všetkým, čo máš, takú, aká si. Kung fu. Ten deň neurčujú tvoje kila ani centimetre, ale rozhodnutie lásky. Si fit? Si. Si mobilná? Si. Nemáš nadváhu? Si zdravá? Stále viac silnejšia? Tak prestaň. Miluj sa. O to viac ťa bude milovať on. Ale hlavne, sama je rada. Je to tvoje telo a nikoho iného.